Takže vážení občania, pán riaditeľ, pracovníci úradu, poslankyne, poslanci, pán policajt náš miestny, vítam vás na 18. riadnom zasadnutí miestneho zastupiteľstva mestskej časti Bratislava Vajnory. Sme uznášania schopní, je vás 8, chýba pán poslanec Demo, ale predpokladám, že na ceste, lebo sa neospravedlnil. Takže môžeme prejsť k formalitám, ktoré sú pred zastupiteľstvom potrebné. Návrhová komisia navrhuje do komisie na uznesenia pani Molnárovú, pána poslanca Grebečího, pána poslanca Vajdu a ako predsedničku navrhujem pani Molnárovú a za zapisovateľov zastupiteľstva navrhuje pána Martina Oťapku a Miša Vlčenka. Máte iné návrhy? Keď nie, tak dám hlasovať o tomto. Kto je za? Kto sa zdržal? Kto je proti? 8 za, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Máme komisie. Začali sme včas 5.5, začíname vysielať rozhlas, je to odkontrolované. Gabika už hlási. No, ideme k programu. Na stole ste si našli zmenený program. Z pôvodnom programe za bod číslo 8 sme dali body 13, 14, 15, lebo sa dotýkali všetky jedného. Nech to je pokope. A potom ostatok tie hospodárske body zostali na konci. Tak, jak majú tie predaje, tak pozemky. Pôvodne som tu nemal byť až úplne do konca, ale keďže bola zrušená jedna konferencia o bratislavskej integrovanej doprave, tak tu budem až do konca, takže som veľmi rád, že budem aj na rôzne. No a ideme k bodu programu, čiže prosím vás, ten program na stole, čo máte, si napíšte zmenený, o tom rokujeme. Máte návrhy doplnenia do toho programu? Ak nie, tak je tam ten bod rôzne, v ktorom sa môžeme ku všetkému vyjadriť. Nechystáme sa ho tu na vojno rozrušiť. Dobre, takže dávam hlasovať o programe. To je za program. Pán poslanec. Dobre, kto sa zdržal, to je proti, takže 8 za, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Program je schválený. Pristúpime k rokovaniu a ideme rokovať bodom číslo 1. Návrh na plnenie uznesenia mestského zastupiteľstva. Dúfam, že to mám v poradí. Čiže máte tam vnútorným oddelením spracované plnenie uznesenia. Ja som si to včera prešiel s pánom Kulkovom a s pani Porazikovou. Koľko ich tam je? 5 uznesení, ktoré sa plnia alebo sú splnené. Máte k tomu nejaké otázky? Pripomienky, návrhy do diskusie? Táto časť sa berie na vedomie. Takže keď nie, tak dávam slovo návrhnej komisii. Nech sa páči. Aha, telefóny si vypnite. Návrh uznesenia. Miestne zastupiteľstvo po prerokovaní berie na vedomie informáciu o plnení uznesení miestneho zastupiteľstva Bratislava Vajnory. No, hlasovať o tomto uznesení, kto je za? Kto sa zdržal, kto je proti? 8 za, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Uznesenie je schválené.